Dobrý deň, ja som vám Peťo Freemail a ukážeme si, ako nastaviť na iPhone firemný mail alebo hociaký iný mail. V prvom rade, čo dostanete od svojho admina, bude meno, mail, user, password, incoming server, outgoing server. To znamená, že prichádzajúci server pre prichádzajúcu poštu a server pre odchádzajúcu poštu. User a password sú nejaké autentifikácie a mail je mail, ktorý vlastne budete používať. Na prvom rade, čo otvoríte iPhone alebo iPad, hociaké zariadenie od Apple, je tu nejaké nastavenie, na ňo si klikneme, tam si nájdeme možnosť Mail Contacts Calendars, tam si pridáme pridať účet, z tohto si vybereme konkrétne tento iný. Môžete si, keď si pridávate vlastné účty, môžete si z týchto ešte vybrať hociaký z týchto prípadne, keď budete potom neskôršie podobným spôsobom vytvárať účty. Potom si pridáme, že pridať nový account. Tu si vypíšeme meno, krstné meno a priezvisko, e-mail, ktorý dostaneme od svojho admina, password, ktorý dostaneme od svojho admina. To znamená, že toto je ako keby premena, ktorú presne zadáme. Môžeme si to ukázať na príklade, že tu bude password rovná sa niečo, tak to konkrétne zadáme. A presne aj keď bude uvedené v návode user, tam rovná sa, tak tam budeme zadávať konkrétne user, keď bude mail, tak budeme zadávať mail, čo je za týmto rovná sa. Takže vrátime sa k postupu. Tu pridáme password, description, napíšeme čo nám vyhovuje, aby sme to vedeli rozoznať, ktorý mail používame. Následne dáme next. Objaví sa nám toto okno, tuto zaklikneme, alebo už bude aplikovaná IMAP, ktorá vlastne hovorí o tom, jakým spôsobom budeme komunikovať s mailovým serverom. Tu už budeme mať vypísané tieto tri veci z predchádzajúceho kroku. Tuto bude zašednuté, to znamená, že tieto veci budeme vypisovať, to znamená, že tuto klikneme, vypíšeme od admina incoming server, tu vypíšeme user, password, odchádzajúca pošta, tu vypíšeme od admina, čo sme dostali v premenej outgoing server, takisto user, password, tiež premené. Následne sa vrátime hore, dáme next. Tuto sa nás pýta, či budeme chcieť používať komunikáciu SSL. Dáme yes, prejdeme na ďalší krok. Vyskočí nám takéto okno, takže tu v podstate už dáme iba, že save. Vrátime sa, alebo vráti nás to do zoznamu všetkých accountov, ktoré máme vytvorené. Vidíte, že túto som už mal vytvorený iCloud, kde som si vytváral, keď ste si aktivovali svoj iPad, iPhone, tak ste si možno vytvárali iCloud, takže toto je jeden z tých účtov, prípadne iné účty, ktoré som tu mal vytvorené, budem vidieť v tomto zozname. Aj medzi nimi bude aj ten, čo som práve teraz vytvoril. Ja som si ho nazval, že môj mail. Kliknem si na ňo a ideme ešte urobiť nejaké kroky, ktoré sú potrebné na správne fungovanie. Tu som si toto sa mi okno potom objavilo, tu si zase kliknem na account, ktorý v podstate tu bude moja e-mailová adresa, ktorú som už zadával v predchádzajúcom kroku. Ukázalo sa nám toto okno, kde v podstate sa dostaneme úplne dole, scrollujeme úplne dole, kde budeme vidieť odchádzajúcu poštu a prichádzajúcu poštu. Toto sme už vyplňali v predchádzajúcich krokoch, ale sú tu ešte také dve možnosti, kde je tu SMTP a pokročilé nastavenia. Ako prvé si klikneme na server odchádzajúcej pošty, to znamená, že toto už budeme mať vyplnené, preto len je premena, ktorú tam budeme vidieť. Ukáže sa nám toto okno, čo v podstate bude tu zoznam všetkých serverov, keď budeme používať viacerých serverov, a jeden z tých serverov, ktoré sme my nastavili konkrétne pre túto poštu, a ktorý vlastne by mal byť, alebo môže byť primárny, keď je to nový server, ale môže byť aj medzi týmito ostatnými servermi, ktoré bude v tejto časti, a môže byť napríklad, môže byť
môže byť zapnutý a aj tento primárny môže byť tiež zapnutý. To znamená, že tu si v podstate zapínam, ktorý primárny server bude používať na odchodziu poštu a potom ešte budem vidieť všetky servery, ktoré budú tiež určené na odchádzajúcu poštu inými mailami, ktoré vytvorím ešte neskoršie. To znamená, že ja môžem pre jeden mailový účet používať iný výstupný server, ako by mal byť. To znamená, že kľudne si môžem vybrať výstupný server aj iného účtu. Ale konkrétne budeme mať práve tento. Ja si na ňo kliknem, otvorí sa mi toto okno, kde si vlastne musím dať pozor, aby tu bol vypísaný váš user, password, ktorý bude odostaný od admina, zakliknuté používanie SSL, autentifikácia formou passwordu, server port musí byť 465 a viac menej toto je vlastne to zapínanie, kde vidíme aj toto tu, čo je tu aj zapínanie. Potom sa vlastne dám done, vrátim sa späť na account, vlastne do tejto časti, kliknem na advance. Tu si v advance musím skontrolovať, že je použité SSL on, autentifikáciu typu password. Ak nemám, tak si na to kliknem a vyberem si typu, akú autentifikáciu chcem a vyberem si password, server port 993. Takisto dám späť na account, on sa mi to všetko overí, dám done, vrátim sa naspäť, nie do tohto, ale v podstate ukáže sa mi vlastne tento zoznam všetkých mailových accountov a ja si už v podstate môžem vybrať z hlavného menu, kliknem si na maily a skontrolujem si, či ich uvidím na serveri alebo nie. V prípade, že ich neuvidím, môžete ma kontaktovať a ja už budem vás nejako navigovať. Ale ja by som odporúčil ešte pred kontaktovaním ešte raz si skontrolovať všetky dáta, či sú vyplnené správne, passwordy, mena a až potom ma kontaktoval, lebo väčšinou sa robia chyby v tom, že sa není správne zapísaný password, není zapísaný správne prichádzajúci server alebo odchádzajúci server a tak, to je asi všetko. Takže ďakujem za pozornosť, majte sa.